Ahojte, takže vítajte v mojom prvom videu, kde vám poviem veľké fakty o mne. Prvý fakt, volám sa Monika Bauerová. Druhý fakt, mám 13 rokov. Tretí fakt, som v 7. B triede. Štvrtý fakt, chodím na základnú školu. Piatý fakt, som Rómka. Šiestý fakt, rada sa fotím. 7. fakt, som narodená 27.2001. 8. fakt, mala som byť 8, ale mala som odklad, čiže som nebola v škôlke. 9. fakt, mám dlhé vlasy. 10. fakt, mám ich inak prirodzené rovno, ale že som si robila vlnky. To vás určite zaujíma. 11. fakt, budem mať 14 rokov a necelé 2 mesiace. 12. fakt, robím veľkú party. 13. fakt, milujem svoju triednu v úvodzovkách, tam je Nina Olbriková, čo všetci poznáte. A to bude asi tak všetko. Ak sa vám toto video páčilo, alebo neviem, tak to kľudne lajknite, ja to pridám na YouTube. Takže ahojte. Au.